No daj nás na bok a počkáme neskôr, čo to nám. Tam ide? Nie? Najprv daj vonku, daj niečo iné. Najprv daj oči. Oči? Tak, super. Tak, výborne. No, kde sú ešte oči? Toto. Tak, super. Toto. Tak. Tak, to sú oči. Výborne. To je policajské auto. Kde idú policajti? Výborne. Tak, ešte daj posledné dve a mamka ti ukáže, dobre? Jeden. No. Tam. Toto tam ide. Toto ide to. Super. A posledný kúsok. Jej, to mi. A dáš dole čiapku? Tak. Ďakujem.